Ukázal cieľový rozhodca a vo výsledku to vyhrá, to znamená posledné kolo. Posledné kolo, tento druhého víťazného dňa naši najlepší reprezentantov a druhé výkonnostnej triedy, takže pokiaľ štivo svítko zostane. No a poradie sa nám vymení ani to má absolútne, a podotýkam absolútne najrychlejší čas, pretože po 8 kolách čas hodnotou 1 hodina, ktoré budú aj 3,9 sekundy a pokiaľ nám príde už do týchto chvíľach a čakáme na cieľ posledné kolo, v týchto chvíľach sa blíži. To je Robo Kapačík, áno, obaja sú v takých podobných dresoch, zeleno-čierny, tak to je Robo Kapajčík, ale iste som sa nechal, že to je Štefán Zvíko, ale vidíte, že to je zeleno-čierny, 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 zeleno-čierny,
Takže v takto máme kontrolu. To je Suzuki, KTM, Yamaha, Husqvarna, Husqvarna, ale o všetko rozhoduje jednoznačne individuálny výkon toho tohto jazdca, a to sa vysporiada. Priatelia, Štefan Svitko sa blíži na veľmi náročný extrém test, ktorý pozrie sa ako ľahko prekonáva túto ťažkú prednášku pre mnohých jazdcov, ktorí skutočne majú veľké problémy s tieho svojho technickou jazdou. Ako nôž pasov. A Štefan Svitko, milí sportovní priatelia, sa blíži. Blahoželáme Štefanovi Svitkovi, víťazovi dnešného poliatia tu Zabiedove. Števo je aktuálny tohto sezónny majstrom. Tu toto vynikajúce, skvelé pripravené popoludnie tu v Zabiedove, ktoré skutočne bolo previerkou a prezentáciou výkonov našich najlepších reprezentantov, ktorý čaká. Výborne, Marek! Závere mesiaca oktobra, 84 ročný, 6 olympiáde v Portugalsku, ale si to i našiel. Mestorov parkoviska v tej zadnej časti mobilný telefón značky Samsung, ja by ho odložil na starosti komentáru. Ďakujem. Prosíme, poďme ho na Olesko, ktorý našiel mobilný telefón značky Samsung, aby ho testo odložil. Ďakujem. Najlepší pocit z toho pekného zážitku, ako keď prší a stojíme po zážitku v parky a vode, týchto chvíľach je speciálne pokazuje na rádiu Čerenské a na to žiadny prácu. No a ešte tu zaujímavosť, pozrieme si Miroslava Černianského v kategórie Slovenský pohár výjimná, ako si ten pojazdík počína. Pavol Gajdoš, sítie vody, dnes na poliadí, tam už si bojovali. Hop, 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 hop! Tam jednoznačné GPT.